Ako funguje financovanie samotnej elektrárne? Už som to načrtol, ale v princípe ide o to, že potrebujete mať vlastné zdroje. Tie častokrát dávame do nákupu pozemku, tie dávame do samotného inžinieringu alebo do nejakých nákladov späté s chodom, dajme tomu kancelárie, kde ľudia pracujú na developmente samotného projektu. Sú to potom služobné cesty. Potrebujete robiť veľké množstvo ohliadok na to, aby ste kúpili pozemok. Nám tá štatistika vychádza, že orientačne z 10 pozemkov, ktoré vidíme, jeden, niekedy dva vieme kúpiť alebo prenajať a ďalej developovať. To znamená, že na toto potrebujete mať zdroje, potom následne je to banka, ktorá vám dá tú väčšiu časť na výstavbu. Medzi to ešte vstupuje povedzme nejaký investor, ktorý vám dokáže pomôcť s dofinancovaním zdrojov, ktoré sú potrebné na to, aby ste vedeli celý projekt spustiť do výstavby. Pretože banka vám dá 70%, 30% je to, čo potrebujete. Ak máte celý 30% zo svojich vlastných zdrojov, fajn, ak nie, tak častokrát sa to skladá vlastné zdroje, investor a potom následne banka.